Takže ahojte, vítajte v našom ďalšom videu. Bude to Touch My Body Challenge. Určite viete, o čo ide a ideme na to. Presne tak, presne toto všetko, čo mám na krku. Tu si práve dáme na oči. Takže ja si musím dať dole. No takže, kto ide prvý? Daj, poď si teda. Zavieš mi to. Dobre, počkaj. To rozdelíme na to šťastie. A ideme na to. Počkaj, aby som ti nezaspínala. Čo už? Počkaj. Pre divákov čokoľvek, aj keď žiadnych nemáme. Dobre. Kašľa na kameru. Nevidím ani hovno. Čaute. Dobre, že... Dobre, pusti. Dobre. No, takže dám jej prst na nejaký čas tela, hej? A musí uľadnúť. Nemôžeš matať. Brada? Nie. Toto tu? Áno. Jo. Ideme na, akože na 2 pokusy, hej? Nemám zničené oči? Nie. Dobre, ideš. Mám bod. Ja mám vlasy. Dobre, drží ti to? Aha. Dobre. Nevidíš nič? Nie. Dobre. To bol taký testík. A ideme na to. Brada? Nie. Pri ústach? Skoro. Na ústach? Skoro. Pri nose? Skoro. Pod nosom? Skoro. Na lice. Áno. Tuto. Tuto to bolo. Moje oči. Neplác. Vidím ja? Dobre. Moje oči fakt. My fucking guys. Jo. Bože, oni to padá. Dobre. Dobre. Nevidím. Takže, poď. Ja sa bojím. Je to niekde na lakti? Nie. Je to koleno? Nie. Čo to je? To nechce. Boli to. Neviem. Čo to bolo? Neviem. Bolo také tvrdé. Ježiš, to vyzerám. To si neuhádla. Nie. Mám jeden bod. Aj ty. Teraz ti musím dať niečo ťažké. Daj ruku? Tak. Nie. Ešte raz? Na boku hlavy? No, povedz, jak to volá. Ešte raz, neviem. Spánok? To bolo nechutné. Čo to? No, povedz kde. Tuto, nie? No, a to chýbalo. Máš 2 body. A ja neviem. You are fucking awesome. Jau, jau. Dobre? Au. Ja sa bojím. A tam máš nejaké oblečenie, nie? No ale tak to sú dole, ja potom neviem. Koleno? Počkaj. Dobre. Takže. Počkaj. To čo je? To je koleno? Nie. Tu niekde. Je to lakeť?
No toto. Hej, rameno, no to som chcela povedať. Biomod neovládam. Taká cigánka. Každý to videl. Našla smiechu, hashtag 1. A už to vidíš. No baj. Čo je za vec? Tento smiech bude putovať ešte celé. Čo si pamätá? Tento smiech tu bude trénovať po celé generácie. Dobre. Idem sa pripraviť. Brucho? Kde? Brucho. No kde? Dole. No ako dole. Au! No povedz kde? Dole, tuto. Nie. Daj. Počkaj vás. Tam sú tehličky, nie? Nie. Ale tuto. Nie. Tak fakt neviem. Bola. Tuto. Vy ste videli moje brúško. Maj pupík. Poď sa na kameru. Ja sa nesem. Jasné? Snímať sa môže každý. Nie. Jau. Práve som si asi vypichla oko. Ježiš. No. To pôjde. Počkaj, čo to už? No. Ja aj, no počkaj. Daj. To čo bolo? Ty čo robíš? Rič? Nie. Tuto? Nie. Niekde na nohe? Nie, už mám dosť. Dobre. Bolo to tuto. Čože? Ale to není fér, to sa nemôže cez oblečenie. To sa nedá cez oblečenie. Čo už? Nerátalo. A koľko mám asi budú, ja neviem. 2 je. Hej? Dobre. Toto musí byť niečo zákerné. Priústa? No, musíš povedať, kde nie je priústa. Tu? Nie. Na brade. Nie. Tu? Nie. Tu? Mhm. Neviem. Tu. Ich bin Adolf. Počkaj. To jak si mi dala? To je len hula. Hula, hula. Avira, avira, hulu, hulu. To už hráme? Hej. Počkaj. Pojím sa. Chodidlo. Nie. Tuto na nohe niekde. Nie. Je to tuto? Nie. A zapíchal sa mi nechcel. Neviem. Daj mi to dolu, mám to veľmi... Ale to vlastne tlačok nechce niekde. Dobre. Idem. Takže toto bude posledný krát, čo má Fufi. Čo pôjdem teda ja. Jaj. Daj. Počkaj. Koleno. Nie. Pri kolene. Nie. Stehno. Nie. Na boku nohy. Nie. Si mala veľa. Kde? Bolo to tuto. Čo? A nie.
Nie, a som dala ja. Tuto si nedala. Toto. No, niekde tam, hej. Si mi dala toto? Nie, som mi dala tuto niekde. Zádu som ti dala. Ale to je jedno. No som dala to môžem. Takže toto je koniec našho videa. Ak sa vám to páčilo, dajte like a odber. Lúčim sa s vami. Puffy a Fluffy. Toto budú bonusové scénky. Bonusové scénky. Dobre, spievanie Let It Go. Let it go! Let it go! Dobrý karaoke. To bolo fajn. Ak tu bude aspoň 5 lajkov, To fakt. tak natočíme karaoke. Nie. A Ak tu bude aspoň 15 lajkov, tak natočíme karaoke. A zaspívame pesničky, aj- aké budete chcieť. Napíšte